19. októbra oslávila významné životné jubileum pani Mária Bolfová. K 91. narodeninám prišiel oslávenkyni osobne zablahopriať primátor Zdenko Čambal. Pani Bolfová, nelen v mojej mene, ale v mene všetkého holíckého obyvateľstva a poslaneckého zboru vám chcú, už aj keď to není jubileum také gulaté, ale o to krajší, zavinšovať všetko a všetko najlepší, veľa zdravíčka, šťastia, spokojnosti a tých, co máte okolo, aby vás furt mieli rádi. K blahopraniam jubilantke sa pridala aj Mária Votrubová z oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva. V kytici kvetov od primátora venovala oslávenkyni vecný dar. V uvoľnenej atmosfére, v prítomnosti svojej céry, si jubilantka zaspomínala najmä na časy mladosti, na zážitky, ktoré si aj po rokoch obzvlášť rada pripomína. Ja som byla vždy veselá a tej roboty som miela bár kolik. To mi asi držalo na živote. A ja som si navarila, napékla. Keď som išla ráno do vinohradu, tam som sa nasnídala a nejedla som až večer. Tam mi aj búrka zastihla a všetko na kole som tam jezdívala. Všetko som stačila. Keď sa oslavoval medeže, lebo nejakové svátky, tak máme posklepený celý barák. A vždycky devčatá ríkavali, pani Bolko, ideme do sklepa. Tak u nás sa robil čudes. Chodívali sme do sklepa, ale už nás moc nežije, moc. No. Tak ešte to mňa vždycky bavívalo, tak sme si tam posedeli aj do rána a bylo dobre. Ako to už v živote chodí, aj pani Bolfová spoznala neľahký údel osudu. Pred 15 rokmi jej po dlhej chorobe vzal manžela, neskôr prišla aj o syna. Chvíle každodenného života s jej najbližšími jej spríjemňujú dcéra, 5 vnukov a 3 pravnúci. Ja tých mojich drobku ráda vidím, keď sem dojdu, všetci sú ráda, keď sem dojdu, a ešte sú radšie aj, keď odejdu. Pani Bolfová celý život pracovala v bývalom holíckom Kufrise ako šička topánok. Vyše 30 ročia na zaslúženom odpočinku prežíva stále aktívne. Jej najväčšou záľubou je záhradka. Keď môj oma rodil, tak sem, nechodila sem na trh, ale byli tam nejaká pani a ríkajú, pani Bolfová, vy tam tie omáte aj ovoce aj všetko, no nemôžete dojít na trh. A ja viem, tak mi to bolo také nejaké. No dojdite, ja vás to naučím, tak nejaká pani Bokšová. A tak sme pri nich stávali. Ja si to naučila, tak ja som potom chodila aj na trh ráno. Keď byli 2 hodiny, už sme išli a čekali sme pred bránu na šotevrú tržnicu, aby sme sa dostali na první místo. Ráda som zahrádku, som ráda robila. No, ja som ja všetko ráda. Najvíc aj tú robotu hnusnú. Zemáku som nakopala, ale 80 kilo. Je to v jamie. Čo som mrkvu vytáhala. Tak to sa mohlo. Čiperná jubilantka sa i napriek pokročilému veku teší pomerne dobrému zdraviu. Lekára vyhľadáva iba zriedkavo. Počuje síce slabšie, ale noviny si dokáže hravo prečítať bez okuliarov. Už to není také, jak to bývalo, keď sme treba byli oba dva. Nie? Tak sme si posedeli, tady sme sedávali kávičku a z koňakej majbary, jak sme si dopríliš šelico, ale to už není ono, no. Pani Bolfová vďačne prijíma život so všetkým, čo jej prináša. Teší sa z každého nového dňa. A jej priania do ďalších rokov sú rovnako skromné. Ešte budú mieť jedného vňuka nejakého, neviem, keď to bude. A tak ešte budú ráda, keď tie deti budú zdravé a budú hodné. No. Co inší si môžete prísť. Ja ich mám ráda všetkých a tak sú šťastná. Pani Márii Bolfovej úprimne želáme, aby sa v zdraví ešte dlho tešila z prítomnosti svojich najbližších, obklopená láskou, radosťou a spokojnosťou.